Dlhé minúty bez roboty si bol v tej bráne, ako si to prežíval, tento zápas? Tak prežíval som to ako každý ligový zápas. Myslím, že ten výkon náš bol na veľmi slušnej úrovni. Vytvárali sme si šance prvý, druhý polčas, ale jednoducho dneska nám nebolo súdené dať ten gól. Naozaj tie šance alebo tie dve odrazené lopty od tyče, tak to už naozaj nemám na to ani slovo, ale vravím, kolektívny, výborný výkon z našej strany. Ja som chalanom takto vzadu fandil, držal som to. Naozaj Mijava nás nepreverila veľmi a myslím, že oni odchádzajú so šťastným bodom, ale my nesmútime a práve naopak máme hlavy hore za ten výkon, ktorý sme predviedli. Bohužiaľ, myslím, že sme mali za tento dvojzápas mať väčší počet bodov, ale jednoducho aj taký je futbal a my sa s tým pobijeme a niekde sa to zlomí v náš prospech a vtedy budeme šťastnejší. V 84. minúte, tam ten zákrok proti Sládekovi, tam to bol pekný zákrok z tvojej strany, lebo to už hrozilo, že bude z toho veľká šanca. Tak, či bol pekný, hlavne bol účelný, no to bola taká prepadnutá lopta medzi stoperov, myslím, on tam nabiehal z našej pravej strany a naozaj to bolo o tých centimetroch, kto by bol skôr pri lopte, tak ten je šťastnejší, chvála Bohu, som tam bol ja skôr ako on a podarilo sa mi to vykopnúť. A tú dugovú dorážku potom po čom si tlačil už? Ten sa trošku spláčil a dal mi to do rúk, ale tam ja som nemal inú možnosť riešenia, inú voľbu, jednoducho on to dostal na nohu a chvála Bohu, tiež mi to dal do rukavic, takže nebola to žiadna veľká práca.